Moje meno je Peter Tolárovič, študoval som na Žilinskej univerzite. Moje meno je Michal Mardiak a som telekomunikačný analytik v CN Group firme. V spoločnosti CN Group pracujem od roku 2006. Nastupoval som ako C++ developer. Postupne som prechádzal rôznymi pozíciami, neskôr to bola nejaká Java, čiže javovské aplikácie, backend, niečo aj z frontendu. A od 2009 som sa stal tým lídrom na projekt LTE pre mobilné zariadenia. V CN Group pôsobím od roku 2010. Na začiatku roku som vlastne sem nastúpil, vtedy keď sa rozbiehal tento projekt LTE. Študoval som na fakulte elektrotechniky a informatiky v Bratislave. CN Group je outsourcingová spoločnosť, ktorá sa zaoberá nearshoringovými službami, hlavne v oblasti vývoja softvéru, testovania aplikácií a nejakých produktov a konzultácií, hlavne zameraných na telekomunikačné služby. Celé portfólio spoločnosti CN Group je širšie, ale na Slovensku sa zaoberáme, alebo je to hlavne zameranie na telekomunikácie. Momentálne boli vypísané nejaké tendre na frekvencie pre takých väčších a menších operátorov, ale žiadny z týchto operátorov ešte nepovedal definitívne, kedy má v pláne nasadiť danú technológiu, čiže môj osobný názor je tak koniec roku 2013, začiatok roku 2014. Prednáška bude zameraná na technológiu LTE, ale nie z toho, čo sa môže učiť na univerzite, nie z toho tých teoretických vecí ohľadne tejto technológie alebo čo sa tam používa, ale skôr to bude zamerané na také praktickejší pohľad. Na tých univerzitách je to väčšinou taká teoretická záležitosť a my sa budeme vlastne snažiť odprednášať alebo odprezentovať vám túto technológiu ako niečo, čo nie je až také bežné, hlavne v podmienkach Slovenska. Je to vlastne technológia, ktorá je na špičkovej úrovni a budeme sa vám ju snažiť podať tak, aby vás to zaujalo aspoň tak ako nás dvoch s Peťom.